sú zasústredené, ale vieš, keď niekto má fokus a sústredenie, plné energie, tak je to niečo iné. Takže ešte raz, kto je nadšený z tejto príležitosti? Ale my zvláštne detaily, ktoré klobúk dole všetkým proste technicko orientovaným ľuďom. Ale milé dámy, ak existuje jeden spoločný jazyk, a to je Mary Kay, a existuje tá obrovská chuť ísť a ponúknuť túto fantastickú príležitosť 10 miliónom dámam. Ivanka myslí vo veľkom, tá hovorí stále 11 miliónov, úžasné. Tak toto je fantastické. Počuli ste tu dneska tie nádherné osobné príbehy. Predstavte si, že vďaka vám, vďaka vašej ponúknutej príležitosti sa tieto dámy majú možnosť nielen dozvedieť o Mary Kay, ale majú možnosť zažiť tú pravú Mary Kay, ktorú ste tu aj možno v priebehu týchto aj story alebo osobných príbehov počuli. Takže poďme na to. Poďme na to, presne tak. Ja poprosím hneď ďalší slajd, lebo takto to bude vyzerať. Takto to bude krásne vyzerať. My to potom prefarbíme na ružovo, aby sme to mali všetko v tom našom jazyku, v našich farbách. Takže, milé dámy, poďme sa pozrieť na tie detaily. Ale ja by som vás poprosila, chcela som povedať, že môžete si zapisovať, ale vidím, že všetci držíte mobily, takže nová doba, moderná. A v prípade, že vás akékoľvek otázky budú napadať, nebude dnes teraz priestor úplne na tie otázky, ale my v popoludní budeme sedieť so všetkými direktorkami, zvlášť v druhej miestnosti, a tam bude priestor na to, aby sme ich otázky zodpovedali. Preto vás poprosím, ak by vás hocičo napadlo, kľudne si zapíšte, prejdite so svojou direktorkou alebo NSD a následne my sa popoludní tomu budeme venovať a tie otázky sa budeme snažiť zodpovedať. Takže poďme na to, pretože ako už Edith spomínala, tak my rozdelíme tú expanziu do dvoch častí. Prvá časť a druhá časť, volajme to prvá a druhá časť, aby sme sa chápali, keď budeme o tom hovoriť. Tá prvá dočasná časť a potom tá druhá, tá dokonalá časť. Ak sa pozrieme na tú prvú časť, alebo tým, čím ja začnem, tak toto sú všetko veci, ktoré sa tiež budú týkať prvej a druhej časti. Každej jednej oblasti sa dotkneme, pretože určite vám už teraz prúdi v hlave, ako uzatvoriť zmluvu, ako objednávky a tak ďalej. A aký je rozdiel medzi tou dokonalosťou a nedokonalosťou. Ale čo je dôležité, a poprosím ďalší slajd, je to, že hneď už od začiatku, ako náhle spustíme tie systémy a budú pripravené, chceme ubezpečiť, že bude zabezpečený zákaznícky servis, tak ako ho poznáte vy v slovenskom jazyku alebo v českom jazyku, české poradkyne, tak bude zabezpečený v maďarskom jazyku. To znamená, že bude maďarské číslo, kam sa dámy budú vedieť dovolať, bude maďarská mailová adresa, bude maďarský hovoriaci človek. Takže toto všetko bude zabezpečené tak, aby dostali ten zákaznícky servis v rovnakej kvalite, ako ho dostávate vy. No a čo sa týka takých tých všeobecných informácií, začnem tou prvou, a to, že Česká a Slovenská republika nejakým spôsobom funguje a my k tomu pridružíme aj tú maďarskú časť. To znamená, že všetky programy, ako vy ich poznáte, motivačné programy, marketingové akcie, rôzne, všetko, čo máme k dispozícii, skúsim druhý, trošku mi to tu preskakuje. Všetko, čo máme k dispozícii, tak rovnako bude platné a bude k dispozícii aj pre maďarské nezávislé kozmetické poradkyňky. To je úplne kľúčové, aby ste nehľadali akékoľvek rozdielnosti, iba sa pridružia k tomu, čo už máme vymyslené, čo beží, čo funguje v Čechách a na Slovensku. A tuto prichádzame k tomu rozdielu jedinému v tej dočasnej časti 1, a to, že na začiatku budú fungovať maďarské kozmetické poradkyňky pod slovenskými systémami. A čo to znamená pod slovenskými systémami? Je, že budú sa prihlasovať na slovenský InTouch. Ale nemusíte sa toho báť, pretože aj to sme vyriešili, je to dočasné riešenie a vyriešili sme to tak, poprosím ďalší slajd, že budú si môcť vybrať jazyk, v ktorom budú chcieť tie informácie dostať. Ten InTouch bude trošku uspôsobený, ja sa k tomu dostanem, budú na ňom maďarské informácie, ale pozor, nebude jednak jednej. Nebude to isté, čo je na slovenskom InTouchi, nebude to isté pripravené na tom maďarskom InTouchi. Ideme trošičku v takom
v takom provizornejšom nastavení, ale budú tam mať všetky dôležité informácie určite, ktoré potrebujú. No a ešte ďalej, čo je rozdiel práve preto, že sme pod tým slovenským systémom, ale to je asi jediný rozdiel, na ktorý by som možno upozornila, je, že to objednávanie bude prebiehať pod slovenskými systémami, to znamená, že tá platba bude v eurách, pretože sme pod slovenskými systémami. Ale to je jeden jediný rozdiel, pretože aj tá objednávka, k tomu sa dostaneme, bude maďarsky popísaná, ale tá platba za ten tovar bude v eurách. No a spôsob doručenia, tak ako aj vy, môžete si dať doručiť tovar na adresu, rovnako toto bude zabezpečené aj pre nezávislé kozmetické poradkyňky Maďarska, s tým ale, že nebudú si tú adresu dávať priamo v tom systéme, v tejto dočasnej prvej časti, pretože sme pod slovenskými systémami, ale budú na to vyzvané, aby udali adresu, kam chcú doručiť tovar na adresu domov. No a poďme možno k tým detailom trošičku viacej, keď môžem poprosiť ďalší slajd. A ďalší slajd poprosím, a začneme uzatváranie zmluv, pretože týmto celé začína a to vás určite zaujíma. Tak budeme mať k dispozícii dve formy zmluv. A to je papierová forma, ktorú si môžete stiahnuť, ona bude k dispozícii na Amerikej Česká republika aj Amerikej Slovenská republika v časti Intači. To znamená, že aj české a slovenské kozmetické poradkynky si môžu stiahnuť papierovú formu tej zmluvy novej nezávislej kozmetickej poradkynky. Samozrejme, ale odporúčame v dnešnej modernej dobe tu online uzatvorenie tej zmluvy, ktorá bude k dispozícii v časti Amerikej Intouch SK. Takisto bude k dispozícii aj pre my budeme totižto stránku www.amerikej.hu k dispozícii, ale kozmetické poradkynky sa budú vedieť dostať z Amerikej.hu na uzatvorenie zmluvy. Takže všade, kde sa to bude dať pre kozmetické poradkyne v Maďarskej, budeme ich prelinkovávať tak, aby sa vedeli dostať k uzatvoreniu zmluvy, ktorá bude samozrejme v maďarskom jazyku. Takže toto všetko bude pripravené. No a ako som spomínala, ten Intouch bude slovenský, ale v maďarskom jazyku, musia si prekliknúť ten jazyk. Neodporúčame slovenským kozmetickým poradkynkám, aby chodili na ten Intouch, pretože ho, ako som hovorila, nebude jednak jednej úplne pripravený a preložený, ale kľúčové informácie, ktoré potrebuje, tam budú. To len, aby ste vy, čo máte vlastné podnikanie, nehľadali potom tie informácie alebo niečo, že bude vám tam chýbať v maďarskom, on bude na slovenskom, ale maďarsky bude takisto pripravený a budú tam všetky tie informácie, ktoré ona potrebuje na začiatku podnikania, ale aj neskôr my ho budeme naplňať, takže všetky materiály, všetky tie dostupné informácie na ten začiatok podnikania tam určite budú k dispozícii. Objednávanie, ako som už spomínala, bude objednávať pod slovenským objednávajúcim systémom. To znamená, že budú tie ceny v eurách, ale ten objednávací systém bude v maďarskom jazyku, bude preložený. Jediný rozdiel je potom vo faktúre, pretože tá faktúra bude slovenská, lebo sme pod slovenským systémom, takže tá faktúra bude slovenská, ale opäť bude pripravený letáčik na to, aby sme vysvetlili jednotlivé tie položky, ktoré sa na tej faktúre nachádzajú. Platba bude možná kartou alebo prevodom na účet, ale určite odporúčame online platba kartou. Same viete, že to je najrýchlejší spôsob na to, aby bola objednávka zaplatená. Ten prevod na účet bude dlhšie trvať. Zároveň sa bavíme v tejto prvej časti o slovenský účet, o slovenskom účte, takže určite odporúčame, aby to bola online platba kartou. Keď sa pozrieme ďalej, tak áno, toto som už všetko spomínala a opäť to objednávanie, ešte na to upozorním, že tie marketingové ponuky, akcie, ktoré vy teraz vidíte za 2 basicy a tak ďalej, tie všetky zostávajú platné aj pre maďarské kozmetické poradkynky a ako som hovorila, budú pripravené a preložené do maďarského jazyka. Tlačoviny k dispozícii, to je tiež veľmi častá otázka, ktorú dostávame. Aké tlačoviny budú k dispozícii? Tuto je prehľad prvých tlačovín, alebo tlačovín, ktoré budú k dispozícii v maďarskom jazyku, budú k dispozícii na stiahnutie, ale nie len na stiahnutie pre maďarské kozmetické poradkynky, ale samozrejme aj pre vás, aby vy ste s tým vedeli pracovať, aby ste mohli ísť do toho terénu, aby ste mohli s
dávať príležitosť, tak práve preto všetky tieto tlačoviny budete mať k dispozícii, či slovenské, ale aj české kozmetické poradkinky. Digitálne nástroje, ako som spomínala, Mary Kay Hub bude k dispozícii, bude pripravená. Teraz, keby ste si klikli, tak ešte tá stránka nefunguje, tak to len aby vás neprekvapilo, ale veľmi intenzívne pracujeme na tej stránke. Opäť nebude v takom istom pomere, ako je slovenská a česká stránka, bude naplňovaná informáciami postupne, ale tie najdôležitejšie informácie, ako sú kontaktné údaje, možnosť zaregistrovať sa, informácie o firme, o filozofii, o charite, tak takéto informácie budú zabezpečené na tejto Mary Kay Hub, ktorá bude k dispozícii, mala by byť k dispozícii v priebehu novembra, takže veľmi intenzívne na tom pracujeme, aby ešte pred spustením všetkých tých systémov sme mali stránku k dispozícii, vy ste mali stránku k dispozícii a zároveň využijeme všetky sociálne siete, ktoré sa dá, tak ako máme Mary Kay Česká a Slovenská. Z logických dôvodov jazyka nevieme tam pričleniť tú maďarsku, takže budeme mať aj Facebook stránku, ktorá bude maďarská, Mary Kay Hub, takisto aj na Instagrame, takže tieto sociálne siete budeme tiež využívať na komunikáciu aj pre tú verejnosť, pretože viete, že to budovanie značky v Maďarsku bude kľúčové, hneď od začiatku, nielen cez vás prioritne, ale samozrejme využijeme aj dnešné moderné technológie a to sú sociálne siete. A chceme vás ubezpečiť, že aj tá komunikácia, akákoľvek, ktorá pôjde z našej strany, tak bude v maďarskom jazyku. Čiže kopec e-mailov, ktoré aj vy dostávate, vaše kozmetické poradkinky dostávajú, tá komunikácia bude zabezpečená v maďarskom jazyku. Možno zo začiatku to nebudú SMS-ky, ale budeme pracovať skutočne na tom najbližších mesiacoch, aby sme ten biznis, alebo teda to podnikanie, to prostredie mali jednak jednej, tak ako je pripravené pre Českú republiku, Slovensku, tak bude aj pre Maďarskú republiku. No a prvá roadshow v Budapešti, tak to je tento prvé podujatie, o ktorom Edith spomínala, že budeme veľmi radi, keď cez obed sa jej prihlásite, pretože po maďarsky vie, takže ako zástupkyňa našej firmy sa s vami ona porozpráva, ale my plánujeme tento event v Maďarsku, v Budapešti práve preto, lebo musíme sa tam nejakým spôsobom uviesť. Musíme tú našu spoločnosť predstaviť ju v profesionálnom prevedení, ukázať, prísť tam a predstaviť aj vás, samozrejme, kozmetické poradkinky. Takže veľmi intenzívne na tomto evente teraz pracujeme, už máme nahodený nejaký program, predbežne hľadáme priestory, pretože tiež to nie je najjednoduchšie, záujem je veľký z vašej strany, čo sa veľmi tešíme, ale chcem vás len ubezpečiť, že ten úvod, tá roadshow, veríme a robíme všetko preto, aby to bolo ešte tento rok, aby sme stihli skutočne tie vianočné predaje tak, ako chceme. A pozvané budú všetky kozmetické poradkinky, ktoré budú mať zároveň už aj pozvaných hostí. To znamená, že ak máte niekto, alebo viete o niekom, koho už viete, že sa chce zaregistrovať v Maďarsku, tak budete môcť sa zúčastniť tejto roadshow, budete pozvaná. Ak máte takýchto hostí, zaregistrujeme sa do systému. Toto všetko budeme riešiť, ako náhle to sa už bude blížiť k realizácii, veríme, že čo skoro, ale budeme zároveň aj monitorovať tú účasť, čiže nejaký ten formulár na vyplnenie toho záujmu z vašej strany bude k dispozícii a budeme vás o tom informovať. No a ďalej, čo vás môže zaujímať, sú určite konferencie, rôzne školenia, pretože tak ako vy tu teraz sedíte na produktovej akadémie, pretože ste sa prišli vyškoliť a vzdelať, či už o novinkách, ktoré nás čakajú, alebo aj o ďalších blokoch, ktoré ešte vás čakajú popoludní, tak rovnakú príležitosť samozrejme budú mať aj nezávislé kozmetické poradkinky z Maďarska. Ale čo sa týka takých tých veľkých konferencií, ako sme sa napríklad teraz vrátili čerstvo z výročnej konferencie, tak tu plánujeme ponechať jednu výročnú konferenciu, aby sme sa spoločne mohli stretnúť, spoločne oslavovať tie úspechy
ale chceme vás ubezpečiť, že ten preklad do maďarského jazyka bude zabezpečený, pretože toto je nejaká tá odlišnosť, ktorú musíme poriešiť, takže myslíme na to, nemusíte sa báť a môžete samozrejme takto aj komunikovať ďalej, keď budete zdieľať tú príležitosť v Maďarsku, že bude zabezpečený preklad, či už sa bude jednať o rôzne školenia, alebo aj o ten program, ktorý na výročnej konferencii bude. Rovnako sa to týka leadership konferencie napríklad. Ale zároveň máme produktové akadémie, máme Red Univerzity, máme DIQ Univerzity, keď už dámy budú postupovať po kariérnom rebríčku. Všade zabezpečíme určite preklad tak, aby dostali rovnakú možnosť sa vzdelávať tieto dámy, ako máme my tu v Čechách a na Slovensku. Jediné, čo zvažujeme, tak to ešte uvidíme, ale bude zase závisieť aj od toho, ako veľmi budú rásť počty nezávislých kozmetických poradkyň, a to je práve potom produktová akadémia, ktorú by sme v Budapešti urobili práve pre maďarské kozmetické poradkynky, ale tak zatiaľ uvidíme, ako sa to bude celé vyvíjať. Na najbližšiu produktovú akadémiu budú dámy určite pozvané do miest, ktoré budeme mať zastrešené. No a potom to je asi všetko k tej prvej časti. Ak by sme si to možno nejak tak zosumarizovali, tak skutočne ten jediný rozdiel, ktorý tam vidíme, je to, že sú pod slovenskými systémami a objednávajú v eurách alebo vidia ceny tých prípravkov v eurách. Takže asi jediné, ale všetko ostatné fungujú kozmetické poradkynky tak, ako fungujú české a slovenské. No a potom sa dostaneme do druhej časti a tá už bude tá dokonalá druhá časť, to znamená, že už bude k dispozícii pod www.marykej.hu aj marykej.intouch.hu, kde budú mať všetky dôležité informácie, tie tam budú mať aj v prvej časti, ale bude to pod tým slovenským. Teraz budú mať svoj vlastný InTouch, rovnako zaplnený informáciami, ako máte k dispozícii vy, takže toto všetko bude už dokonalej časti pripravené a takisto aj to objednávanie, vzhľadom k tomu, že bude marykej.intouch.hu, tak aj to objednávanie bude prebiehať pod maďarskými systémami, v maďarskom jazyku a vo forintoch. Tak tam už bude dokonalé tak, ako potrebujeme. No a po uvedení tej druhej časti príde k presunu všetkých tých nezávislých kozmetických poradkyň pod maďarské systémy, tak, aby sme zachovali celú tú históriu a tie vzťahy, ktoré tam vzniknú, ak budú registrované v tej prvej časti. Takže toto sa udeje v tej druhej časti, malo by sa udieť na pozadí, takže veríme, že naši IT chlapci nám to zabezpečia, aby sme toto mali bezproblémové a budú naďalej fungovať ako nezávislé kozmetické poradkynky, ale teda maďarské pod maďarskými systémami. Objednávanie, ako som spomínala, bude teda vo forintoch a takisto aj doručenie na adresu bude zabezpečené tak ako v tej prvej časti, akurát ten rozdiel bude, že už si priamo pri objednávaní bude môcť vyklikať tú adresu, kam si chce dať doručiť tovar kozmetická poradkynka. Platba rovnako ako v prvej časti online, najlepšie platba kartou, alebo potom prevodom na účet, a tu už sme v druhej časti, čiže ten účet už bude klasický maďarský. Ale hovorím, stále odporúčame tú platbu online. Tak, vyčerpávajúce informácie, ale myslím si, že na úvod